Jízdní průkaz motorového vozidla. To je malý techničák z roku 1946. ŠPZ. Držitel vozidla, povolání, to neviem prečítať, adresa, stanovište vozidla DETO, záznam o poistení, roľnícka poisťovňa, poistka bola okolo 900 korún. Typ vozidla DKV, to je také anglické, mám pocit. Druh vozidla osobní, číslo motoru, obsah, 500, 750. Počet válců 2. Číslo podvozku.